Minulý mesiac sme vás informovali o priebehu a výsledkoch územného kola súťaže dobrovoľných hasičských zborov. Víťazi postúpili do krajského kola, ktoré sa uskutočnilo túto sobotu v Pezinku. Na cvičisku okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru prebiehali prípravy na krajské kolo súťaže v požiarnom športe dobrovoľných hasičských zborov od skorého rána. Štart celej súťaže predznamenal oficiálny nástup všetkých súťažiacich zborov. Dneska sa zúčastní v podstate 6 hasičských zborov, pretože sú to vlastne víťazi okresných kôl a sú to víťazi okresného kola Bratislavského okresu, víťazi okresného kola Malackého okresu a víťazi okresného kola Pezínsko-Seneckého okresu. Za Bratislavský okres postúpili Podunajské Biskupice ako muži a ženy postúpili Staré Mesto, Cintorínska. Za Malacký postúpili Sološnica muži, ale zároveň aj Sološnica ženy. Za Pezínsko-Senecký okres postúpili za mužov Tomášov a za ženy Kráľova pri Senci. Každý tým pozostával z 9 členov. Súťažilo sa v dvoch disciplínach: požiarna štafeta, čiže beh na 400 metrov s prekážkami, a požiarny útok s vodou. Zvlášť súťažili ženy a muži. Motiváciou do súťaženia bol okrem pohára postup do celonárodného kola, ktoré sa uskutoční 8. augusta v Kysuckom Novom Meste. My sme dobrovoľný hasičský zbor Sološnica, sme tu v kategórii mužov a žien. Postúpili sme vlastne z okresného kola, kde sme vyhrali, a budeme sa snažiť uspieť aj na tomto krajskom kole a postúpiť na republikové kolo. Prišli sme z Bratislavy, zo Starého Mesta, a naše hasičské družstvo sme založili v roku 1999. Odtedy fungujeme po súťažiach, chodíme tu na súťaže, pretože nás to baví. No a chceme sa dnes pobiť o dobrý výsledok. Sme chalani z Podunajských Biskupíc, z Bratislavy. Trénujeme denne, sa dá povedať. Máme školský dvor, kde chodíme všetci chalani, makáme, tak došli sme sem s tým, že vyhráme. Počas krajského kola sa upustilo od teórie aj disciplíny pre bor jednotlivca. Hasiči to však nemali o nič jednoduchšie. Súťažilo sa totiž dvojkolovo. Svoju úlohu zohralo aj horúce letné počasie. Napriek tomu všetci zo seba vydali to najlepšie a znova tak potvrdili dôležitosť dobrovoľných hasičských zborov na Slovensku. Z hodou okolností zaujímavé, že 6. septembra si pripomenieme 87 rokov založenia dobrovoľnej zemskej hasičskej jednoty ako predchodcu dobrovoľnej požiarnej ochrany. Dobrovoľné hasičské zbory sú vlastne základom tejto našej organizácie. Ich činnosť je mnohotvárna, jak v oblasti represie, tak prevencie, práce s mládežou a takisto aj v kultúrnej oblasti. Vážime si ich prácu, pretože to je práca, ktorá sa vykonáva ako koníček, nie je to platené, je to dobrovoľné a ja vždy hovorím, že treba pred dobrovoľným hasičom a vôbec pred hasičmi klobúk dolu dať. Na súťaž celý čas dozerali rozhodcovia. Ich hlavnou úlohou bolo sledovať prípadné, aj keď neúmyselné prešľapy počas súťažných disciplín. Aj tie nakoniec mohli rozhodnúť o víťazovi. O víťazovi sa rozhodne teda čas disciplíny, plus teda keď budú nahlásené rozhodcami jednotlivých úsekov trestné body v sekundách a ščítaním týchto časov sa určí najlepší čas, ktorý postupuje. Priebeh súťaže nakoniec určil nasledovné umiestnenie dobrovoľných hasičských zborov. Spomedzi mužov skončil na prvom mieste Tomášov, na druhom Podunajské Biskupice a na treťom Sološnica. Medzi ženami dopadla najlepšie Kráľova pri Senci, potom Bratislava Staré Mesto a nakoniec Sološnica. Dobrovoľný hasičský zbor Tomášov a dobrovoľný hasičský zbor Kráľova pri Senci týmto postupujú do celonárodného kola.